A mal by sme vás hneď na začiatku úplne nerozšafli, tak tam je teraz jedno takové kľudnejšie, okej? Okay? Toto mi robí káve ináč. Možno by sme ho mohli vymeniť, aby sme neodpálili všetkých dobrých ľudí tu na. Pesnička je o tom, že každý človek občas iba tak sedí ticho v kúte a čaká, čo sa stane. Čaká, čo sa stane?